Zimný štadión Ondreja Nepelu prešiel za posledné roky obrovskou zmenou. Tento comeback ho vrátil na mapu mesta Bratislavy. Konečne existuje miesto, kde môžem predstaviť svoje hokejové umenie. Tak poď. Tak myslel som si, že tu zahrám hokej, ale včera tu bol Nabucco. Druhý bod môjho programu na štadióne bol rozhovor s architektom Dušanom Fischerom. Ahoj. Ahoj. A zahral si tu niekedy hokej? Samozrejme. To myslím si, že patrí k povinnostiam. Architekt by mal zažiť svoj dom. Viem, že celý projekt a štadión musel byť zrekonštruovaný v podstate veľkom tlaku kvôli majstrovstvám sveta, ktoré sa tu odohrali. Čo ostalo z pôvodného štadiónu? No, toto bola najväčšia otázka, alebo najväčšou našou úlohou bolo vlastne určiť tú hranicu, že pokiaľ až tá rekonštrukcia pôjde. Pretože samozrejme úvahy boli od úplného zbúrania až po zachovanie iba facelifting existujúcej haly. Čiže tých úvah bolo strašne veľa, ale na to bol nesmierne krátky čas. A nakoniec sme sa rozhodli, že to, čo je podstatné, je toto, kde teraz sedíme. To znamená, podstatné je to, kde sa odohrávali v minulosti práve tie emócie, kde sa odohrávala tie vzrušenia, tie sklamania, kde proste tu korčulovali olympijskí víťazi, tu sú majstri sveta, tu sa učili korčulovať. Čiže preto pre nás bolo najpodstatnejšie, bolo toto hľadisko. To sme si povedali, že to je tá pokladnica, to je tá schránka tých emócií, tá kontinuita histórie a celá táto filozofia. Samozrejme tá hala, tým, že to je rekonštrukcia, tak má určité limity. A nie je možné robiť si ideálnu schému, dispozičnú a prevádzkovú, pokiaľ sme viazaní existujúcimi konštrukciami, čiže museli sme sa do určitej miery podriadiť, ale napriek tomu som presvedčený o tom, že je to multifunkčná hala. My tu máme zasúvacie tribúny, vieme tu vytvoriť plochu, ktorá je široká 40, dlhá 70 metrov, ktorá môže byť rovná podľa, vidíme, že tu sa odohrávajú rôzne podujatia. A to je jeden moment. Druhý moment, ktorý je veľmi, veľmi podstatný a myslím si, že na ktorý nie sme ani až tak často zvyknutí sa takto pozerať na architektúru. Ja tento dom a vôbec všetky naše domy, ktoré sme robili, bereme ako určitý vývojaschopný koncept. Pretože tie požiadavky sa menia a samozrejme my akokoľvek by sme nadimenzovali túto sálu po tej technickej stránke, za 5 rokov budú iné požiadavky. Ja si pamätám zo starého Slovanu, že tu boli stĺpy vo výhľade v podstate. Áno, áno. Čo sa stalo? Čo ostalo? Bol tu skelet? Ostal iba skelet betónový a stĺpy zmizli? Alebo... No, toto je to, čo som hovoril, že vlastne táto stavba je poznačená do roku 1940 a táto stavba sa vyvíjala. Pôvodne to bol otvorený štadión, potom vznikli tribúny, potom tie tribúny sa zastrešili, iba tribúny sa zastrešili, potom sa zastrešila vlastne celá hala a takto sa stalo, že v hľadisku boli vlastne stĺpy, ktoré podporovali strechu, pretože vzhľadom na financie, raz to boli majstrovstvá sveta v krasokorčulovaní, potom to boli v ľadovom hokeji, ktoré boli aj v Prahe, aj v Bratislave. A takýmto spôsobom postupne sa vlastne vždycky upgradeoval ten štadión. Dá sa povedať, že v tom rade tá naša rekonštrukcia nie je ničím výnimočná a ničím zvláštna, lebo sme iba ďalší v rade. Možno najzásadnejšie sme zasiahli do toho, alebo najvýraznejšie sme zrekonštruovali tú halu, pretože sme to očistili skutočne od všetkého, sme zhodili strechu. Nechali sme tu, tak ako som hovoril, nechali sme tu len to podstatné, čo sme považovali za podstatné, to je ľadová plocha, hľadisko. To znamená, že betónový skelet hľadiska. Betónový skelet hľadiska, čiže tieto schody, ktoré môžeme považovať, že sú veľmi strmé, tak takéto boli aj pôvodne. Jediné, čo zostalo, je vlastne tento priestor, v ktorom sme teraz a my sme ten priestor obkročili oceľovou konštrukciou, kde sme vytvorili, po stranách sme vytvorili priestory pre divákov, ako nástupné reprezentačné priestory prestávkové. Vybavili sme technické vybavenie a toto sme všetko zakryli jednou obrovskou strechou s nosníkmi, ktoré majú dĺžku 75 metrov a tieto nosníky ako keby sa nedotýkajú tej konštrukcie. Ona vlastne, tá betónová schránka, tá pôvodná, je ako keby zabalená v
oceľovej konštrukcii, ktorá je transparentná, preto sme aj použili sklo, lebo je to vlastne transparentné, aby bolo viditeľné dovnútra. Sme chceli odlišiť zrejme pôvodnú časť, to jadro, to betonové, ťažké, sme odlišovali od tej novej časti, ktorá je ľahká pavučina, sklo, sklenená. Čiže išli sme filozofiu kontrastu. Dneska v podstate ľudia nevojdu do štadiónu ako kedysi, ale vyjdú tými slavnými vysúvacími schodmi a v podstate rotujú okolo tribúnu. Aký to je systém plnenia toho štadiónu? Funguje to dobre aj cestou späť, alebo? Tak zatiaľ skúsenosti sú, že snad to funguje, ale vychádza to z tej celkovej filozofie a vlastne to bol asi náš taký koncepčne najvýraznejší zásah, lebo naozaj pôvodne sa vlastne štadión plnil, pôvodne ho robil Kamil Gross a on sa plnil zo všetkých strán rovnomerne. Tie vstupy boli a človek vstupoval priamo do hľadiska, nevstupoval cez spoločenské priestory, ale priamo do hľadiska a odtiaľ potom išiel hore. Čo nie je nejako optimálne riešenie. No a vzhľadom na to, že aj sa zmenili pomery, rozšírili sa cesty a tak ďalej, sme nemali toľko miesta okolo štadiónu, tak sme zvolili takú koncepciu, že sme vytvorili plochu, alebo dnes návšteva nejakého, či už hokejového, alebo iného masového podujatia, je to zážitok. Ľudia, prečo chodia na takéto podujatie, tak to je zážitok. A my sme vlastne celú tú filozofiu tohto objektu postavili na tom zážitku. Ale ten zážitok nezačína vtedy, keď si človek sadne, ale začína už predtým. A ten zážitok začína na námestí pred tým objektom. Teraz následuje ťažká otázka za 1 000 000. No, ideš? Či ťa nachytám, alebo ne? No. Ja som, samozrejme nie dneska, ale keď tu bolo nejaké podujatie, som si zmeral reálne na stopkách, koľko minút mi trvá príjemným krokom bez tlačenia sa videnie von z tribúny, na ktorej som bol, úplne von. Jasne. Teraz ja to urobím na prstoch tunak vzadu, že koľko to je, hej? Koľko som nameral a ty povedz, koľko by to malo byť, alebo nakoľko vy ste to vyratávali v minútach a ja to potom ukážem. No, takže povedz, anketová otázka, že za koľko minút by som mal voľným krokom, keď si to projektoval, že za koľko minút by sa mal človek dostať voľným krokom odtiaľ? Z VIP levelu, to čo je najvyššie a to znamená najďalej od vonkajšku, sa človek dostane za 7,5 minút sa dostane von. Ukážka 7 minút. Halo, hovorí vám Matúš Valo po vile staviteľa Rúžičku a po zimnom štadióne Ondreja Nepelu. Vás bereme do KC Dunaj v kultúrnom centre, ktoré vzniklo v bývalých priestoroch Domu odievania.